Dobrý podvečer, vážne dámy a páni, ctení hostia. Už len zo pár dní, už len zo pár nocí, už len zo pár magických podvečerov adventu. Už len zo pár hodín posledných príprav nás delí od milovaných Vianoc. Prekrásnych dní, keď k nám prúdi láska a hojnosť z každej strany a keď aj my sami dávame, aby sme prejavili lásku. A takým dňom je aj tento. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie a stali sa tak súčasťou benefičného koncertu s názvom Jak dakedy bolo. Koná sa pod záštitou primátora mesta Michalovce magistra Miroslava Dufinca, ktorého srdečne vítame medzi nami. Dobrý večer. Týmto koncertom nielen vzdávame úctu folklóru Zemplína, našim ľudovým tradíciám či nárečiu, ale zároveň aj pomáhame. A nielen my, ale aj vy. Finančný výťažok z predaja vstupeniek je určený na pomoc Viktorke, milej slečne, ktorej aspoň týmto spôsobom môžeme zlepšiť jej každodenný život. Dovoľte, aby som medzi nami privítala jej mamičku. Dobrý večer. Pozývam vás teraz na dedinu, do Valaval na Zemplíne, v ktorom sa život riadi podľa ročných období, ľudových zvykov a tradícií. Pozývam vás popatrec, jak dakedy bolo. Čas je ako rieka. Neustále plynie vpred. Nemôžeme ju zastaviť ani vrátiť späť. Má veľa podôb. Niekedy je pokojná a hladká, inokedy burácajúca a nespútaná. Rovnako aj čas prináša obdobia nepokoja, víziev, pokoja či radosti. Každé ročné obdobie prichádza so svojou krásou, pripomínajúc nám, že v každom konci je nový začiatok. Na Zemplíne prichádza jar ako šum rieky, čo topí posledné ľady. Ľudia sa zobúdzajú pod plúdmi, vtáky spievajú ranné piesne. Ovocné stromy kvitnú v záplave bielej a ružovej farby. A jar, keď lúka rozkvitne farbami a vzduch vonia zemou a kvetmi, deti sa hrajú okolo bielých husí, čo sa pokojne pasú v tráve. Ich sníh sa mieša s volaním vtákov a šumením vetra v korunách stromov. Dziewczata, a wy co tu szedł do paradzice? Już dawno ste mali husky na paszu vyháňať. Však dziewczata už dávno pošli. Ale raz, dva. Joj, dobre, mamo, ideme aj my. Marčo, ucikaj po toto husky. Idem. Husky, husky, poďte domov. A prečo? A kde je vlk? A čo tam robí? Umýva sa A s čím sa utiera? hladkým ručníčkom. A kto ho pral? Práčka, A kto ho vyšíval? vyšívačka, Husky, husky, poďte domov. nejdeme, Dám vám chleba, nechceme, dám vám zrna. ideme. Krásna, krásna,
keď tráva šepká svoje tajomstvá a kvety sa usmievajú na slnko, deti tancujú bosými nohami po mäkkej zemi. Ich smiech sa vznáša v povetrí ako vtáči spev. Ich pohyby sú ľahké ako Vánok, čo hladí rozsypnuté púpavy. Skáču, krútia sa a chytajú slnečné lúče, ako by to boli zlaté stuhy. Všetky slobodné dievčatá na dedine majú túžbu byť milované a zažiť
veľkú lásku. A len čo skončí apríl, čakajú na deň, kedy im milý postaví pri bránke máj. Opletený stuhami, krásne stojí vo vetre a mení sa na kvetinový strom. Symbol lásky, radosti a nádeje. Je ako príbeh, ktorý rozpráva o slobode, o dievčenských snoch, ktoré sa začínajú plniť. Keď chlapci postavili máj pred bránkou dievčiny, dedina sa naplnila šepotom a očami, čo sledujú každé gesto a každý pohľad dievčat. Joj, tak gdzie to ti nasze dziewczata? Już tu dawno mali być. Nie znam desu. Stali zeszli. Mówi tu, co to robiska? Ta nie znam, gdzie poszli. Mali popratać w dór, bo stała nie maja buze. No czekaj, a jestem po nim. No. No. Tak za zadku na zaradę są. Zimki, zeszce! Dziewczata, zeszce się stracili. Idziemy, ale to ja nie znam, gdzie Marcia. No to Marcio! Tak, widzę. Gór popratany. Oj. Poznań wam przyjdziesz, jaki ohlednicy maja postawić. Hej. Jaj, nie stíham. A to jak? To i nám prídu? Dávno navolalo, taký zvyky mali, že parobci s Jirkom maje zakladajú. A ozdaň, aj vy máte takých ohledníkov, a vám prídu postaviť maja. Neviem, či ste boli dobrí celý rok. Jasné. Ta ja zvedała, czy wam zapowiadali. Keď stali zęczelen paradice. Na pešo Maja, nemala ja Maja, bo ja se so svojím krajírom nebala, bo ja se so svojím krajírom nebala. Joj, však so štivom sme prišli. Dajte nám gazda, dajte nám zvolenie. Dajte nám zvolenie, tu maja postaviť. A veďka še pod ním i ku zabaviť. Však mešac má je krásny a je mešacom lásky. Vy ste zivky. Parobci i zivky. Keď už nie tak chcete, a maja se postavce, a vecka še pod ním kúšťo. Zabavte. Dobre. Joj, no tak šumného Majaši nám postavil. Tak si děkujeme. Dzivky, a co keby my sebe pod tým majom kaličku zatancovali?
Na zem plíne, keď letné slnko pomaly zapadá a všetko okolo spí pod zlatým plášťom večera, nad dedinou sa rozhoria jánske ohne. Ako stvárnivý sen sa vznášajú nad zemou, tancujú so svetlom a tieňom, spájajú oblohu so zemou. Ľudia prichádzajú k plameňom, ktoré šíria teplo a svetlo do noci. Jánske ohne sú viac než len oheň. Sú to brány medzi svetmi, kde skoky cez plamene nosia tajomstvá očisty a nového života. Mladí i starí sa odvážia preskočiť cez horiace klady. V srdciach im tlie nádej, že všetko zlé pominie, že nad nimi sa rozžiari nový deň. Chlapci už ohne zapalili, bo dneška najdlhšia noc. Dneška svätého Jana.
Dziewczata, co chce? Urodu se już pozbierali? Tu sme, tu pozbierali. Hej. Zabawujecie chcecie, ale kto was nie budecie. Po co tam policować? A ty, gazda náš, Rímy neznáš. Jak się nam zrodzilo, tak się nam uvilo. Tá parádny dožitý. Ale ak skončím, odletujeme Pánu Bohu, že nám dal dožiť z takej bohatej urody. A vám ďakujeme, že ste všetci rozpratali, Oľa a Olega Zdio. Tu mi tu. A jaký hromadím daj, že by się večer to ľudákom zabavili. Tu macie, a i za puszce, ale nie do rana, bo statok trzeba obrazić. Dobre, dobre. Tam, že by som boli doma. Dziewczata, pozmę, pomóż. Varila ja varila, a je co či ty co maredu. Štyzom stom sama ja ich
Ježiškovi. Liatie olova na Ondreja je stará tradícia, ktorá v chladných večeroch prináša teplo do domovov, v ktorých sa stretávajú rodiny a priatelia. V tejto chvíli sa čas zastaví a každý pohľad na tvar z olova prináša náznak budúcnosti, symbol tajomstva i osudu. Olovo sa vylieva do studenej vody, kde sa okamžite mení na tajomné tvary. Ako by sa vtedy otvorila brána medzi svetmi, medzi tým, čo je a tým, čo môže byť. Mnohé tvary sú nezrozumiteľné, iné vyvolávajú smiech a divoké predstavy. A hoci olovo na Ondreja neodhalí presnú odpoveď na otázky, aspoň na čas odpovie na očakávania toho, čo môže priniesť budúcnosť. Dziewczata, za to jak protace? Tam to tak mi was uczyła? Pod koberek, to pod metal. Zaraz kudzywki, bo chcecie czarować, ja za koło się widacie. Tato jak to bude? No nie znam, że tu nasz otec poszło po to tołowo. Tume, co ty robiskaš? Ale, voda narichtovaná živná, olovo roztopený, môžete čarovať, pozor. No dobre, weź tu metu, a już. Ale tak, že by ako od doktora sa tam vyčarovali, že by še nás starý kolena matko o mne tam starať. No to prawda, że... Tu już się budú ktoré. No, patrzcie, już dziewczata tu, możemy iść. Dziewczata, po co dalej? Dobre, żeście przyszli. Nawet ja będę. No która pierwsza idzie? Ja, pierwsza ja. No to po co? Ondreju, olovo na tebe leju. Dajże ty mnie znać, z kim ja budem zauwaram stać. Jaj, tak ty się zamieniała, dasz. Druga? No, tak odno. Ondreju, olovo na tebe leju. Dajże ty mnie znać, z kim ja budem pred oltárom stať. Jaj, no dziewczę moją, a ty się za uczyciela oddaj. No ale teraz aj zaśpiewaj. Jakże, jak za uczyciela takiego pańskiego się chcesz oddać, to musisz aj zaśpiewać. No dziewczę, to chodźmy. A Izabel.
kupca mała, Analiczka malara, Czumbia się Boże, chore nie trimała. Na gamboczki kupca mała, Analiczka malara, Czumbia się Boże, chore nie trimała. No, które na szole? Teraz jak to jest? No pod. Ondreju, Ondreju, olowo na tebe leju, dajże ty mnie znać, z kim ja budem z redną karą stać. Jaj, tam ty się zakowaja odasz. Jo, jak fajnie. No. No dobra. To mnie się głowa nie uszło. Tego się dziewczynie uszło. No ta poc. Idziesz tam równo, z tej śliwoczką, a pomyśl. Śliwoczka, tresience. Swaty Ondrej, pytam cię, dajże ty mnie znać? Ty ja budem przed ołtarą stać. Tak i ce. Dobre dziewczata, sta z panią dookoła, merkujcie. Dziewczata! Idziemy! I my idziemy! Widzę dziewczata! Nie! Ochamcej! I tak by za nami łopotali. Idziemy za cedą. Pale! Cesno? Śmerdzi! Bardzo fajnie. Takže idete s dedom na zbere na štarňoch, robí se s tagom kríže? Hej, idziemy! Panie dajcie pozor, żeby was strasznie nie pojedli. My się straszką nie boimy. A co niebościk była baci? Ze snogu się boi, ten nam da pokój. Nie, nie merkujcie. Co? Żebyś się jutro nauczył nie rajbani. Znamy. Lucio, bardzo nam nie skrócisz, bo mi rajba zjadujemy. A na jutro ani krok z kríži. Co? Nauczył mają strigi wielką moc. Chodza po chyżoch i po ludziach. Krawom znają porobić i na ludzi chorobu zosłać. Joj, widzimy. Strigu ubić chcecie z ludzkim stolom. A to co? Tento stolok drevený, bez klinčoka robený. Dneška ho treba začať zrobiť, že by bol už do Vianoc hotový. A potom? Na polnočnej omši, keď sa na neho postavíte, vtedy uvidíte, ktorá žena striga. Wtedy, żeby ich nie był pełny kościół. A nie zapomnijcie, nauczył się strygie ukazują tak, że na dringu do bliźna to pożyczyć. Nijaką cetku dnuka i nie puszczajcie, nijakiej nic nie życzajcie. Czuliście? Czuli! A ja na jutro beriem do kieszeni mak. Kiedy pójdę, ta furda sobie kus zametniem. Ja o tym nie czuła, ani nie znam, jak się to robi. Tato kero ma potrzeba, a mami da co wtorę? Nic mi o tym nie czuła. Kto ci takie kazał? Nasze baba kazali, a ono na wszystko swego. Pance, ukażę wam. Mak mam u kieszeni. Jak pójdę po balary, ta pakuza sobie furt zametniem. Niewielo, pace, a hovorím sebe tak. Maku, nie búrž za mne strigu nijaku. Maku, nie puść za mnie strygu nijaku. To ja sobie weźmie na jutro, jak pójdziemy ludzki robić. Ta sobie poskuszajmy, dali wam do napirka Zuzko. Dali, Lusu. Pale, jakie mocne. I białe płatki mamy. Ta poprawujmy ci sme od minulego roka nie zapomnij. Ale to lepiej z dverami budowce. U chyżo, už je pocicha. Ale chłopci na nie robią śmieszki, bo minulego roku się naśmiewali. Nie budzemy do sprawdy. Robujmy, bo już o 5 mam wódz doma i świczku wracać. I ja, jak iść. Lucio,
Ježiška pôjde domov pod svet. Strašne ho lapia a zo sebu scáknú. A už sú tu Vianoce. Koledy sa nesú vzduchom ako jemný sneh, pokrývajúci krajinu tichým pokojom. Koledníci chodia od domu k domu, nesúc v srdciach posolstvá radosti, pokoje a nádeje. Ich spev sa skláňa pred zázrakom Vianoc. Spievajú príbehy o narodení Ježiška, o zázraku, ktorý zmenil svet. Na štedrý večer sa v srdciach roztápajú všetky studené miesta a zostáva len čistý, nezverateľný zázrak Vianoc. Porichtovali sme všetko? Môžeme večerať? Dobre, tam už len oca počekáme aj chlapca, že by s ním prišiel. A už je mi tu, ženo. Joj, tu šiaj, čo si Deti moje, keď máte stôl porichtovaný, státok objazrený, môžeme začať večer. Môžeme. Ale sami perši, ešte poďme poumývať. Tam peješky porichtovaný, čistá vodička, že by bol zdravý. No poď, dievčatá, že by Tam si... darilo sa, Miločo. Poďme. Takže fajne to umývaj. Dobre. Perši, že svatú večeru pomodlíme. Tak, tak. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť nás meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. No poď si, dievčatá, nech vás pomážem. Že by si bola zdravá, že by si všetkým skorej odala, ty, že by si bol poslušný, a ty, starý, že by si me slúchal. A ja sa to tak nečakám. No dobre, tá daj si sebe. Sa mi lepšie už tým letos. Nejaká nás napekla toho do pošty. A daj si sebe aj cesku. Keď ste taký mocný a je zdravý buď, jak to cestu. No dobre, pošidajme, bo môže dajakí koledníci prídu. Narodení,
Zdekujemy bardzo szumnie, a Ica i dalej. Dalej! Pokłady niemi. Na wieki amen. Môžeme vám zaničovať. Môžete. V dalekej krajine, tam, kde rošil fauni, tam, kde prorok David skladal svoje žalmy. Tam medzi 3 častkami žeme narodil sa Kristus Pán v meste Betleheme. Áno, to te šťatky, i ja sa radujem, z úprimného srdca, toto vám vyšujem. Že by bol Kristus Pán vašim cešiteľom, vašim dobrým radcom i dobrým priateľom. Pochválený Ježiš Kristus. Na veky amen. No tady parádne náš podedovec. Vinčujem vám na Vianoce Krista Pána narodenie, aby vám dal šťastie, zdravie, hojné božské požehnanie. Pochválený Ježiš. Aj ty môj zlatý, tak si šumne špíval, daj si mi kolečičku. Sledovanie sebe zoberce. Zaslúžice perce. Taše majce, s Pánom Bohom. Ale vy ste dalej podpíďo, keby ste nejakú korunku zarobili.
Môžete. Mamo, a môžeme aj my? Môžete, dievčatá, íď sa aj vy. Takže by si nebola lačná za drámu. Dajte si dievčatá, dajte. Daj sebe, daj. Tak. Dobre, že by lačná nebola. A ešte idete tak zakoledovať? No to dobre, no idete ďalej. Dievčatá, poďte, bo my sa porichtujeme na polnočnú omšu. No tak to prvé do tých poredníkov vyčovačov bolo. No ale to šum nebolo. To či nie, stali. Bylo všetci. Ale že bolo. Už nevačí, nie? No, to dobre. Môžeme ísť, dievčatá? No, tak poďme. Dievčatá, veľa hodín, pooblíkajte še a pôjdeme na polnočnú omšu Ježkaše. Ježiško narodil. Vyčujem, na šťastce, na zdravé, na to Bože narodenie, kde by ste boli hornejší, pokornejší, trošku odlišní. Tu týždeň na Nojs, na dole Vešelojs, z lesa Pivnojs, z poľa Pivnojs, od sušera Priaznojs, od Pána Boha lásku a tak najviac. A ešte vám vyčujem, na to nový rok, kde by ste mali šťastný, to má lásky, svojnosť a všetko hojnosť.
Sme v závere nášho koncertu. Ďakujeme, že ste svojou prítomnosťou v publiku vytvorili krásnu atmosféru. Z tohto miesta za všetkých účinkujúcich ďakujem primátorovi mesta Michalovce Miroslavovi Dufincovi za záštitu nad týmto koncertom. Zamestnancom Mestského kultúrneho strediska za vytvorenie perfektného zázemia a technickej podpory. Ďakujeme našej pani riaditeľke Alene Herstekovej. Váš potlesk poteší účinkujúcich žiakov našej Zušky. Štefániu Pavlíkovú, učiteľku tanečného odboru. Andreja Nováka mladšieho, vedúceho detskej ľudovej hudby. Anku Ležickú, učiteľku literárno-dramatického odboru. Zuzanu Novákovú, trojárku našej školy. Odboru Jánovi Onderovi a Martinovi Vidivčevskému. Srdečne ďakujeme našim hosťom z folklórneho súboru Jahodná, Lukášovi Bereznaninovi a bývalej žiačke našej školy Andreji Kicošovej. Ďakujeme nášmu gazdovi a gazdinej Zuzke Novákovej a Ondrejovi Novákovi staršiemu. Za prezentáciu a technickú spoluprácu ďakujeme pani učiteľke Kristíne Rusňákovej. Váš veľký potlesk patrí účinkujúcim žiakom z detskej ľudovej hudby a folklórneho súboru Čerkotky. Žiakom literárno-dramatického odboru a žiakom tanečného odboru. Dovoľte, aby som dala slovo primátorovi mesta Michalovce Miroslavovi Dufincovi a našej pani riaditeľke Alene Herstekovej. Milí rodičia, vzácni hostia, milí naši žiaci, Čerkotky, detská ľudová hudba. Keby som mala nazvať našu školu ako základnú vojenskú školu ešte nejakým iným názvom, asi by som jej dala názov Sviatočná, Vianočná alebo Darčeková. Pretože počas celého roku vás sa snažíme obdarovávať darčekami v podobe krásnych piesní, hudby, tanca či výtvarných diel. A tak aj vďaka vám, vďaka tomu, že ste nám zverili ten najväčší dar, svoje talentované deti, vieme tieto darčeky pretaviť dnes aj do finančného daru pre mladú slečnu Viktorku, ktorej vieme takto pomôcť v zlepšení jej zdravotného stavu. Ako tu už bolo povedané, celý výťažok z vstupeniek ide na tento dar a verím, že sa tento dar ešte zväčší tým, že prispiejete do nášho darčekového boxu. Ale zároveň na tejto obrazovke môžete vidieť, zatiaľ nie, ale na našom Facebooku, aj na našej webovej stránke číslo účtu, na ktorý ešte počas celého roku môžete posielať finančné dary pre toto dievčatko. Lebo ako som povedala, sme škola, ktorá obdarováva počas celého roka. A verím, že to tak bude s vašou podporou, s podporou nášho zriaďovateľa mesta Michalovce, s
s podporou sponzorov aj do budúcnosti. Chcem sa poďakovať veľmi pánovi primátorovi, viceprimátorovo mesta, pani Sotákovej, aj pánovi Sokolgorskému, ale aj všetkým poslancom, pretože naozaj našu školu podporujú a potom sa naozaj vieme veľmi pekne venovať s týmto vašim talentovaným deťom. Takže verím, že finančný dar poteší mamičku Viktorky a verím, že rehabilitáciami v špecializovanom centre v Michalovciach sa jej zdravotný stav bude stále zlepšovať. Možno, že to nebudú len rehabilitácie, ale čokoľvek to bude, veď mamička vie najlepšie, čo jej dcerke pomôže. Takže čokoľvek to bude, tak verím, že tejto dievčatku to pomôže. A zatiaľ takýto maličký darček. Nech sa páči, pre Aj my, žiaci tanečného odboru, aj čerkotky, aj všetci chceme veľmi pekne poprosiť mamku, aby odovzdala tento odkaz Viktorke, že jej držíme palce, aby sa mala stále len dobre. Vám veľa sily a dajte jej tento náhradilník pre šťastie, že na ňu stále budeme myslieť. Dámy, vážení páni, milí prítomní, milí hostia, milí žiaci základnej umeleckej školy, vážená pani riaditeľka, vážení pedagógovia. Je adventný čas, tak ako bolo na úvode povedané, sme len na prahu, teda niekoľko dní, niekoľko chvíľ pred tým najkrajším sviatkom v roku, ktorým sú nepochybne minimálne pre nás Slovákov tie vianočné sviatky. A určite napriek tomu zhonu, ktorý určite cítite každý deň v práci alebo pri rôznych iných povinnostiach, si nájdete priestor možno len tak v tichosti pred spaním istým spôsobom hodnotiť život, prehodnocovať hodnoty, rozmýšľať, čo bude ďalej, čo bude zajtra, čo bude nasledujúci rok. A verím tomu, že pri tom rozjímaní máme okrem iného v tomto období možno tým kúzlom Vianoc aj takú náchylnosť byť k sebe možno lepší, ľudnejší, priateľskejší, štedrejší. A napriek tomu, že žijeme naozaj v dobe, ktorá je preplnená negativizmom a zlými správami a ľuďmi, ktorí vyjadrujú svoju nenávisť k tým iným, tak určite aj keď s mnohými vecami aj s vlastnými susedmi alebo s členmi rodiny nesúhlasíme a nesúhlasíte. Ale ako ľudia máme určite jednu vec spoločnú. A to je to, že medzi naše vlastné, osobné, najvyššie hodnoty určite patrí zdravie a láska. A zatiaľ čo to, ako s tou láskou, ktorú máme v srdci, každý z nás môže naložiť tak, ako chce, so zdravím to takto bohužiaľ nie je. A my si uvedomujeme, každý z nás, že sú medzi nami ľudia, ktorí si nič iné každý Boží deň neželajú, len to zdravie. A je na nás, ktorí máme väčšie šťastie v živote, aby sme tým, ktorí ho nemajú, boli maximálne nápomocní. Ja chcem preto poďakovať pani riaditeľke za zorganizovanie tohto benefičného koncertu. Chcem vám všetkým zaželať požehnané sviatky, plné lásky, zdravia, radosti prežité v kruhu vašich milovaných a blízkych. Všetko najlepšie do ďalšieho kalendárneho roka, ktorý je takisto pár dní pred nami. A v mene Viktorky vám chcem poďakovať za vašu šľachetnosť. Pekný večer. Je mi strašne ľúto, že som tu nemohla byť dneska s Viktoriou, pretože jej zdravotný stav to dneska neumožnil. Chcem poďakovať za absolútny zážitok z dnesného večera. Ďakujem veľmi pekne organizátorom základnej umeleckej škole, pánovi primátorovi a mestu Michalovce.
že i tento previanočný čas nám pomáhate a máte zdravotne ťažko postihnuté dieťa, je to celoživotný boj. A ja vám za vaše dary finančné veľmi pekne ďakujem. Milí rodičia, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky a veľmi sa na vás tešíme aj na vaše deti, na ďalšie spoločné vystúpenia v budúcom roku. Máte sa na čo tešiť.